Štart Babeta Cup, druhý pretek Dolných Hričov 2025. Zase hrdina, pionier prvý. Potom tam máme pionier a zase Babeta Jožo Milučky a zozadu vidím, sa tam tlačí buď Skukalek alebo Elošrong. Neviem to na tú diaľku rozoznať. Jožo v technickej pasáži zase dáva dole pionieri. Dobre, babetky sa držia. Elo sa drží hneď za Jožom Milučkým. Gabika a Eliška. Tu vidíme už vidíme prvého hrdina. To je ten pionier, čo možno není už ani pionier, že ten ide o level niekde inde, ale tu vidíme na druhom mieste pionier a hneď Babeta, Jožo Milučky, Elošrong alebo Skukalek. Tu sú naše ďalšie babetky. Talaga, Gabika, pionier. A Eliška. V prvom rejse myslím, že na pódiu máme dve baby, Eliška bola tá tretia, Gabika je druhá a myslím, že Jožo Milučky je prvý. No, tu vidíme súboj medzi babetami Jožo Milučky s Elošrongom. Elošrong predbehol Joža Milučkého. Slúbil to v DP pred pretekom. Abo Skukalek, neviem prečo stráca. Neviem, či to bude nejakou technickou závadou, ale tu vidíme Joža, tu vidíme Aba a teda. Pioniere za nimi, takže pioniere nám nestíhajú. Tu vidíme Janka. Gabiku, ktorú viem identifikovať, a tu nám už zase prichádzajú babety, zase honická na boj o tretie miesto. Abo sťahuje, predpokladám, alebo vyzerá to tak minimálne, že sťahuje na skok Jan Bartoň. Ten mal rozsypanú kluku, opravoval v DP. Gabika si zanecháva za sebou pioniera a tu vidíme zase naše babetky, súboj na krv, tam vidíme zase Elo, Jožo. Nádhera. Jožo je silný v týchto pasážach technických. Je odvážny. Abo je kúsok za nimi. Ale toto je súboj naozajstný. Tu vidíme, že naozaj babety robia tento pretek. Aj ten predtým pretek. Ja si myslím, že Abo Drbul nebude mu môcť chýbať na tomu, aby dotlakol, a bude to ešte trojka, ktorá bude v rýchlosti za babetky bojovať o prvé miesto. Uvidíme, aké to bude na pravidelnosť, lebo zase musím skonštatovať, že celý pretek je na pravidelnosť. Tu vidíme
Neuveriteľné. Chalani, ako robia preteky. Nádhera, nádhera. Abo zase z toho náskoku dal kus dole. A to vyzerá, že naše babety jednoznačne vyhrávajú nad českými. To nás teší, ale aj tak zase musím skonštatovať, ide o pravidelnosť. Vidíme tu dva pioniere a tu vidíme Elo. No, tak ako hovorím, približujú sa nám chalani Elo, Jožo, Abo. Za chvíľu sa docvaknú na seba a toto bude ešte krásny súboj. Škoda, že tam není ešte Vlado Minárik, ktorý tuto stojí vedľa mňa a kameruje a skonštatoval, že urobil chybu, že nešiel závodiť, lebo určite by sa pohyboval v tejto trojke. Z trojky by bola štvorka. A tam sa niečo udialo, nejaké predbiehačky myslím, neviem to rozlišiť na kamere. Myslím, že Jožo sa dostal na prvé babetách, Elo druhý, Abo predbehol práve Ela, myslím. Čiže to uvidíme lepšie. No nádhera, nádhera chalani, nádhera, nádhera, nádhera. Ako klobúk dole, takto to má vyzerať. Keby sa nám tá naša partička babetiacka stykla ešte viac dohromady a dostali by sme sa do fázy, kedy to vie ísť v krásnom vláčiku, tak akože som šťastný, že to takto vyzerá. Tá trojka ide stále spolu. Zase predbiehacie manévre. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Elo je zase prvý. Jožo Milučky predbehol Alberta. A Elohim cukol. Síce minimálne, tuto Jožo zase je silný. Tu ich zase docvakol. Abo trošku stratil, ale radosť pozerať. Radosť na to pozerať. Uvidíme, čo sa udeje vzadu. Sám som zvedavý. Čo tam prvý zatočí? No, zatočili všetci traja vedľa seba. Uvidíme, kto vyjde z toho ako víťaz. Uvidíme, kto tu bude prvý. No, neuveriteľné. Neuveriteľné. Abo prvý, Elo druhý. Jožo tretí. Hrdina ich dobieha okolo, ale trvá mu to veľmi dlho. Myslím si, že sám bude prekvapený z toho, čo sa na tých babetách udialo. Tam je pád, žltá vlajka. Vychádza mi to, že to bude niekto z babiet. Alebo nie? Uvidíme. Vyzerá, že hrdina ich chcel predbehnúť a nepodarilo sa mu to. Jožo stráca, ale toto je jeho pasáž, takže tu na výjazde chce to pasáž, že predpokladám, že Jožo bude zase úplne na nich, lebo Jožo ide úplne hranu. Aha. Jožo už je na kolese zase Abovi, Elo to ťahá prvý. Tuto zase budú, myslím si, že chlapci budú mať o čom rozprávať, debatovať depe, lebo
Toto, čo sa tu deje, to je nádhera. Takéto niečo nám predvádzajú Babetko v Ducati Cupe. Peťo Gazdík, Roman Krajčo a Mário Krajčo. Idú o level inde ako tí ostatní, ale toto... Nepočujem komentátora, nepočujem nič okolo seba, ale toto by stálo za komentár, lebo toto, čo títo traja vystrájajú, to je čosi prekrásne. To je čosi prekrásne. A však on ide stále za nimi, ten hrdina. To tu počujeme, jak sa trápi Pionier na tej trati. A babetky to zvládajú. Dúfam, že to dokončia bez poruchy. Ale babetky si idú svoj pretek. Títo traja sú úžasní. Títo traja sú úžasní. Tu zase Jožo bojuje s Abom a Elo sa to bude snažiť docvaknúť, dúfam, že nepadne, lebo Elo sa dokáže vyhecovať natoľko, že je schopný ísť za čiaru. Videl som to raz na Slovakiaringu, kedy štartoval z boxovej uličky a došiel na 3. mieste. Toto je naozaj pretek, krásny. Už v tejto fáze nikto nemôže podceňovať babety, lebo tí babety idú nádherné. Není to žiadna... Tam počujem nejakú poruchu na tej Elovej, myslím, tam počujem nejaké zablabotanie, ale... Toto už nemôže nikto pochybovať o tom, že tie babety stoja za to a dokážu ľudí zabaviť. A nie iba ľudí, ale dokážu zabaviť aj tých jazdcov samotných. Pretek sa skončil. Na rýchlosť je to jasné, to sme videli. No, nevideli sme dojazd do cieľa, to sa dozvieme od chalanov. Uvidíme, ako to dopadne na pravidelnosť, ale toto, čo ukázali, to bola nádhera. Toto muselo pobaviť diváka, jazdcov, aj mňa za tou kamerou. Tak sa s vami lúčim. Čaute.